Raritou medzi plastikami zvierat je práve táto miniatúrna soška. Je totiž najstaršou kovovou plastikou zvieraťa na Slovensku. Ide o plastiku bíčka alebo vola s dĺžkou 46 mm a výškou iba 19 mm, objavenú náhodne jaskyniarmi v roku 1993 pri prekopávaní jaskinných sedimentov Liskovskej jaskyne pri Ružomberku. Hlava zvieraťa kuželovitého tvaru je znázornená len schematicky a zdobí ju pár dopredu smerujúcich pomerne masívnych dlhých rohov. Trup je štíhly, mierne prehnutý, v strednej časti s okrúhlým, v priemere 5 mm širokým otvorom. Tento otvor spolu s valcovitým výbežkom vychádzajúcim spoza hlavy je interpretovaný ako pozostatok nárožného jarma, ktoré zrejme pôvodne spájalo dvoch bíčkov do záprahu. Druhý sa však zatiaľ nenašiel. Vzhľadom na nálezové okolnosti časové zaradenie nálezu nie je jednoznačné. Keďže sa však plastika našla neďaleko kultového objektu s antropologickými nálezmi z neskorej doby kamennej, datovaného do 4. tisícročia pred našim letopočtom, predpokladá sa, že s ním mohla súvisieť. Medená plastika sa považuje za doklad eneolitických kultových obradov, v ktorých významnú úlohu hral dobytok. Neskorá doba kamenná je totiž obdobím zmien v spoločnosti i hospodárstve. Začala sa využívať ťažná sila zvierat v poľnohospodárstve aj v doprave. Tieto zmeny sa odrazili aj v náboženskej sfére a dobytok získal dôležité miesto v kultových obradoch. Jedna z teórií hovorí, že figurka bola náhradnou obetou za skutočné zviera. V strednej Európe je tento nález unikátny a analógie sú známe až z prostredia vyspelých kultúr prednej Ázie, kde podobné plastiky tvorili súčasť miniatúrnych štvorkolesových pohrebných vozov. Táto subtilná soška v súčasnosti patrí medzi unikátne archeologické nálezy v zbierke Slovenského múzea ochrany prírody a jaskyniarstva v Liptovskom Mikuláši.